sestry, milí spolubratia kňazi, rodáci, milí bohoslovci. Každá bohoslužba má byť oslavou, ďakou, zmierením a prosbou. Táto jubilejná má práve tento charakter. Na takom medzníku si človek uvedomuje viac svoju obmedzenú slabosť, preto začneme najprv tento úkon oslavy Boha svojim vyznaním a ľútosťou za svoje previnenia. Vyznávam, že môžem Bohu, milá priateľa sestry, že som viac prešiel vyšeniakami z pohľadných skutkami a zanebávaním dobrého. Moja prvá rodina, preto prosím blahoslavenú Máriu Živanu, všetkých anielov a svätých, i vás, priateľa sestry, modlite sa za mňa aj Pánovu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen.
čítanie z knihy Exodus. Synovia Izraela prišli na Sinajskú púšť a tam sa utávali. Tam na úpätí vrchu si Izrael postavil stan. Mojžiš vystúpil k Bohu, Pán ho zavolal z vrchu a povedal: Toto povieš domu Jakuba a oznámiš synom Izraela. Sami ste videli, čo som urobil Egypťanom, ako som vás niesol na orlých krídlach a priviedol k sebe. Ak teda budete počúvať môj hlas a zachovávať moju zmluvu, budete mojím vlastníctvom medzi všetkými národmi, lebo moja je celá zem. Budete mi kráľovstvom kňazov a svätým národom. Počuli sme Božie slovo. Thank you.
Pán s vámi. Vtedy povedal svojim učeníkom, žatva je veľká, ale robotníkov málo. Preto proste pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Zvolal svojich 12 učeníkov a dal im moc nad nečistými duchmi, aby ich vyháňali a uzdravovali každú jednu a každú chorobu. A toto sú mená 12 apoštolov. Prvý Šimon, zvaný Peter, a jeho brat Ondrej, Jakub Zebedejov a jeho brat Ján, Filip a Bartolomej, Tomáš a mytník Matúš, Jakub Alfejov a Tadeáš, Šimon Kananejský a Judáš Iškariotský, ktorý ho potom zradil. Týchto 12 Ježiš vyslal a prikázal im. Pohanov nezabočujte a do samarijských miest nevchádzajte. Choďte radšej k ovciam strateným z domu Izraela. Choďte a hlásajte. Priblížilo sa nebeské kráľovstvo. Chorých uzdravujte, mŕtvych krieste, malomocných očisťujte, zlých duchov vyháňajte. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Počuli sme slovo Pánovo. Lebo človek sa s týmito pravdami nemodí.
Človek tieto pravdy príjma s výchovou a príjma s kultúrou, do ktorej vstúpi. To prvé, či by mal byť kňaz, to je, mal by byť poslom radosti v tomto svete. Prečo? Preto, lebo človek, ktorý pochopí, že on je do tohto sveta postavený a poslaný preto, aby sa radoval na tomto svete, celkom inak sa správa ako ten, ktorý rozmýšľa, že vo svete musí robiť, vo svete musí trpieť, vo svete musí sa namáhať, vo svete musí zápasiť. Tá hlavná očia idea každého človeka by mala byť, na svete som preto, aby som sa radoval. Preto aj evanjelium, ktoré hlása kňaz, ktorého je poslom kňaz, je radostné posolstvo. Posolstvo radosti o tom, aký veľký je vo svete človek, akú má cestu, aký nádherný má cieľ. Posolstvo o tom, že človek už pred príchodom na tento svet je zahrnutý nekonečnou božskou láskou. To, čo nám svätý Pavol dnes napísal, že Kristus nás miloval, keď nás tu ešte nebol, keď sme boli jeho nepriateľmi. A to je vlastne hlavný základný moment poslania kňaza. Aby svojim postojom toto do sveta priniesol, ohlásil, aby v tejto radosti aj žil. Až na druhom mieste je práca, na ďalšom mieste je námaha, utrpenie, ale všetky tieto ďalšie reality ľudského života by mala sprevádzať radosť. Som tu preto, aby som sa radoval. Zo všetkého, čo ma obklopuje. To je prvé. Druhé, čo je poslanie kňaza, aby hlásal v tomto svete, aby bol nositeľom pravdy. A to preto, lebo pravda to je zároveň aj cesta pre ľudstvo. A je potrebné, aby kňaz hovoril ľuďom pravdu. O človeku, pravdu o Bohu a pravdu o svete. Až vtedy, keď človek príjme a pochopí pravdu o sebe, o Bohu, o svete, až vtedy je človek schopný svoj život rozvíjať. Pravda o Bohu je to, že je počiatkom, cieľom, že je otcom, že on je ten, ktorý je hýbajúci všetkým. Pravda o človeku je to, že je kornou tvorstva a že nie je stvoriteľ. Že má svoju perspektívu ďalej, hore. Lebo človek, keď stratí svoju perspektívu, potom vlastne sa takto motká v tomto svete a niekde nenapreduje na životnej ceste. A pravda o svete je to, že svet je pre človeka. Je dôležité, aby človek mal vedomie tejto hierarchie vo svete. Vždy toto nižšie smeruje vyššie. Hmota slúži človeku a človek musí smerovať ďalej. Ak sa táto pravda príjme a rešpektuje a žije, potom existuje táto konvergencia, smerovanie hore. To, čo napísal Šarte, že od toho najnižšieho potom to pekne špiralovite všetko rastie a má zaberanie a samozrejme v tejto perspektíve má všetko zmysel.
ďalšie, čo pri takomto jubileu si uvedomujeme, že kňaz je sprostredkovateľom spasy. Že on je tu ten, ktorého povolal a poslal Kristus. Kristus ho povolal a cirkev ho potom posielal, aby to, čo Boh daroval Kristu pri vykupiteľskom diele, aby kňaz odovzdával ďalej. Preto vlastne kňaz, o kňazovi sa hovorí, že je druhý Kristus. Je ten, ktorý má priniesť každému to božské. To božské a má pomôcť človeku kňaz, aby sa o to božské dotklo prvke ľudskej bytosti. A to svojim slovom, postojom, svojou službou. A to, čo nesmieme zabudnúť, je to, že kňaz je aj nositeľom kultúry. Kultúra je vlastne tiež rozmerom ľudského života, ktorú človek potrebuje a ktorý tento rozmer človeka rozmer. Totiž preto, lebo keď chceme rozumieť Bohu, z ktorého pramení všetko dobro, všetka krása, všetka pravda, musíme rozvíjať tú, práve cez kultúru, tieto hodnoty dobra, krásy, pravda. Lebo Boh je pravda a človek Bohu o to lepšie rozumie, o čo kultúrnejšie žije na tejto zemi. Preto je kultúra tak úzko spiata s kresťanstvom. Preto vyrástli veľké architektúry, veľké a krásne umelecké diela práve z kresťanstva. Lebo človek hľadal, ako sa priblížiť k tomu veľkému majstrovi tohto vesmíru Bohu. Teraz na tejto púti domu sme sa zastavili aj v Montserrate. To je v Španielsku jeden benediktínsky kláštor, kde vlastne celý apoštolát týchto benediktínov teraz spočíva na tom, že rozdávajú kultúru hudby. Majú tam chlapcov od 9 do 14 rokov, ktorí tam študujú hudbu a majú tam aj základnú školu. A tí chlapci pravidelne každý deň na obed, každý deň na večer vyjdu a spievajú mariánske antifóny. Salve Regina. Ale tak nádherne, že tí ateisti, mnohí, ktorí tam prídu, na to Salve Regina sa pýtajú, odkiaľ sa táto nádhera a krása berie. A majú tak vycvičené hlasy, že povedzme, namodulujú ich tak, že spievajú tak, ako keby orgánka. Keď sme tam stáli, tá farba hlasu. A majú tam tú drezuru hnižstu, ale oni sú tam preto, povedzme, aj velikánsky dirigent viedenský Karajan, ten od 9 do 14 rokov tam študoval spev. On bol medzi týmito mnichmi v Montserrate. To nám prezradili teraz. A tam tí ľudia, aj keď je hluk v kostole, ale keď začne ten spev, každý stíhne a potom každý mlčí odchádza. Či sú to mladí, či starí, a keď sa sleduje z Bohu tento prejav, naraz padáme, taká kultúra hudby. Ako ona úžasne udrie do hĺbky ľudského srdca. A človek ide a premýšľa. Odkiaľ toto všetko pravi?
človek blízko Boha. Lebo táto božská kultúra hudby vlastne ho preniesla cez ten zvuk Boha do ľudského srdca. A človek odchádza a je donútený premýšľať. Kultúra totiž nutí človeka premýšľať o hodnotách. Aby si človek vedel voliť hodnoty a pre hodnoty žiť. Hodnotám sa svetlý život. Preto u kňazského životu patrí táto sféra, sféra kultúry. Aby i toto vedel sprostredkovať, odovzdávať ľuďom práve preto, aby bol schopný chytiť za srdca potom viesť tam, kde sú pramene toho všetkého. A keď sme pri kultúre, myslím, že aj náš jubilant tejto sfére v živote venoval najviac času. Okrem tej kňazskej služby. A potom to, čo si ešte máme pripomenúť, je to, že kňaz je križovatkou ľudských ciest. To sa stretne s kňazom, mal by vlastne si vždy položiť otázku, akou cestou života ide a akou pôjde ďalej. Kňaz má byť tou križovatkou, na ktorom keď príde človeka sa stretne s ním, mal by sa opýtať, ako žije. A to preto, lebo kňaz naozaj ukazuje smer. Preto poslanie kňaza v tomto svete je veľmi vážne. Je na jednej strane znamením otvoru a na druhej strane je úžasným pomocným. Na jednej strane, ako by kladol hranice a medze v mene Boha, a na druhej strane ukazuje smer. A my vieme, že prečo je kňaz aj znamením odporu, lebo tie medze vlastne ľuďom prekáža. Ale na druhej strane vieme, že ľudia potrebujú smer, a hlbké duše povedia, ale týchto ľudí nám treba. A záleží budúcnosť ľudstva, keď sa mnohí dnes zamýšľajú, aká bude budúcnosť ľudstva. Mnohí hovoria, budúcnosť bude taká, ako človek pochopí svoje povolanie a poslanie v tomto svete. Ak ľudia pochopia, že vlastne sú na svete jednou rodinou, potom dokážu ísť ako jedna rodina ďalej a prežiť. A preto také najvážnejšie veľké povolanie kňaza je vlastne budovať rodinu, spoločenstvo na tomto svete. Vybudovať spoločenstvo. A spoločenstvo sa buduje čím? Spoločenstvo sa buduje tým, že človek každému chce dobro. A to je to, čo má kňaz zvestovať ľudstvu. Príde si božskú dobrotu a každému chcieť dobro. Keby človek robil len jednu vinníku, že len niekomu nechce dobro, už by nebudoval spoločenstvo. A to preto, lebo keby niekoho vylúčil z toho, že by niekomu človek chcel zle, už by vlastne bol tam jeden bod, jeden trn, ktorý by to spoločenstvo rozbil. Preto je veľmi dôležité, aby všetci chceli vo svete dobre, prinášali dobro.
aby sa nestalo tak ako v tej knihy, keď tí príbuzní vyšli na tú svadbu a každý mal zvyk, že donesie liter rýžového vína. Ale ja mi to prijedného súdna a všetci prišli a každý si myslel, že tí druhí donesú vína a môžem zobrať vodu, keď sa to trochu prieriedí, nič sa nestane. A nakoniec, keď ochutnali, všetci boli sklamaní, to bola čistá voda, lebo každý rozmýšľal rovnako. Ale tento taký príklad, ktorý sa nám pripomína, čo to znamená chcieť každé dobre. Prečo ja musím od grúcu, od seba začať. Ja sa nebudem spoliehať na toho druhého, že on urobí ten krok, že urobí on dobre. Ja to začnem. A keď to robí, a keď to robí každý, naraz vytvorí toto prostredie, kde sa božská dobrota cez ľudské ruky rozlieva do tohto sveta a svet začína byť nádherný božskoľudský. A práve i v tejto chvíli, pri tejto bohoslúžbe, všetci by sme mali prosiť o to, aby každý kňaz, ktorý žije na tejto zemi, aby toto poslanie, ktoré tu zveril Kristus, a ktoré vlastne v mene cirkvi plní, aby naplňal v tomto duchu. Aj nášmu jubilantovi žičíme, aby na svojej životnej ceste pokračoval, aby sa stal skutočne aj takým budovateľom rodiny, ktorá bude mať uprostred Krista a v ktorej bude pulzovať neustále vzájomná dobrota. Lebo ona toto dvíha život hore a vracia životu tú radosť, ktorú ľudský život potrebuje. V radosti totiž práve sila, aby človek dokázal na svete všetky diela vykonať tak, ako Boh chce. Yeah.
zhromaždila nás tu láska ku Kristovi a jeho služobníkom, ktorých si vyvolil pre službu oltára, spojený duchu svetom ako jedno srdca a jedna duša, prosme nášho nebeského Otca. Otče, prosíme ťa za nášho svätého otca pápeža Jána Pavla, za všetkých biskupov a za ich spolupracovníkov kňazov, naplných radosťou a silou Ducha svätého, aby s dôverou ohlasovali Kristovo evanjelium. Aby sa usilovali o spoločné dobro na základe spravodlivosti a pravdy v duchu pokoja a lásky. Prosíme, aby slyšal. Otče, natchni kresťanskú mládež vznešenými ideálmi, aby hrdinsky premáhala pokušenia a vyžarovala duchovnú radosť a mladosť Krista. Ktorí nám svojimi obetami vyprosujú milosť od Teba. Daj im spoznať zmysel utrpenia a naplň ich svojim pokojom a láskou. Prosíme, aby slyšal. Otče, naplň príbuzných jubilanta duchovným šťastím a vďačnosťou za to, že v ich rodine z Tvojej milosti vyrástol služobník oltára. Prosíme ťa, vyslyšaj. Otče, prosíme ťa za nášho jubilanta Jana, aby neohrozene hlásal Božie slovo, ochotne slúžil Tvojmu ľudu a tak slovom i príkladom prispieval k vzrastu Kristovho kráľovstva. A večný veľkňaz Ježišu Kriste, Ty si vyvolil mňa nehodného služobníka, za vysluhovateľa a rozdávača Tvojich tajomstiev. Pokorne ťa prosím, zachovaj mňa i všetkých kňazov prvotnej horlivosti a láske, aby sme Ti sveto slúžili pri oltári a viedli Tvojich spáse, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Dávi si nám, už vypočuj hlas Tvoje cirkvi celé. Pohľadne svetlým kňazom urobne nás. Nezdieval si svoje kráľy, a vašim svetom zažiarim nás.
zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech má príjmeľuje sa svojej rúk, na hlavu a sláva svojho mena, na učiteľ nám i celej svetej cirkvi. Dobročivý Bože, chlieba víno nám dáva za telesný pokrm, ktorý živí naše telo a premieňaš ich na sviatosť, ktorá nás posvecuje. Prosíme ťa, daj, aby sme z nich čerpali vždy novú silu pre telo i pre dušu, skrze Krista nášho Pána.
Tajomstvo vjeri. Jeho slávneho zmŕtvychvstania a nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Sliadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou. A všetkých, ktorí sa živíme telom a krvom tvojho syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svetý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou Božou Rodičkou, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Jánom Krstiteľom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev budúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Jana Pavla, nášho biskupa Františka, pomocného biskupa Andreja, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. S milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si shromáždil okolo seba a láskavo priveti sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry, všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že my sa tam s nimi budeme na veky radovať svojej slávy Kristovi našom pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš ti, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všemohúcu a slávu, po všetky veky vekov. Amen.
Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo darom pokoja jednotu, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. Thank you.
Láskavý Oče, prijali sme eucharistický pokrm, ktorý sviatosti naznačuje, že veriaci sú zjednotení Tebe. Daj, prosíme, aby táto sviatosť Tvojej cirkvi stále zveľaďovala jednotu a lásku. Skrze Krista nášho Pána.
Naše cesty stále si veľmi životne pospájali, lebo ja musím veľmi Pánu Božu povedať, že otec Štefan bol mojim dobrým útorom v Bratislavskom seminári. Nepochválna funkcia, preto ju chcem veľmi vyzdvihnúť a spomenúť. A tak potom asi život išiel spolu, že sme boli vždy zase. A ja v túto chvíli chcem poďakovať sa Pánu Bohu za tú možnosť blízkosti, za to, čo nás obohacovalo a obohacuje. Aj za ten rozdiel, ktorý sme teraz na dneských rekolekciách s pastorem Zdravom vyzerali ako blízky svetlo, že dnešný dňa z vašich pomerov je veľmi náhodný kultúrnemu obdobnení. A myslím si, že by bol veľmi výpočet toho, pri koľkých akciách sa stalo spolu, ale hlavne pri koľkých akciách za tie mnohé roky, ktoré neboli ďalšie, bol tento rozmer kultúrneho bohatstva a vlastne pravde tým dôležitým momentom, ktorý vlastne všetko rozvíja. A ja nechcem veľmi úprimne poďakovať za to, čo obohatilo a čo obohatuje. Čo zabránilo toho momentu, ktorý pastor Zdravo Lucisa Kovoliči priniesol pre poznanie v dnešnom svete, čo nás všetko obohatuje. Filozof Heidegger svojmu synovcovi, keď sa stal novokňazom, napísal jeden list, ktorý je veľmi krásny a v ňom okrem neho napísal mu takýto svoj zážitok. Poznal kňaza, ktorého by pochovali, vložili mu do ruky v kruhle zvláštny krížik. Bol drevený, nemal korpus, taký obyčajný. Ale zaujímavé pochovanie, také obyčajné krivinačky. A po tomto kňazovi, ktorý zomrel 40. svojho kňazstva a ten krížik držal v ruke a bol Heideggerovým duchovným otcom, on už dávajúcovi svojmu synovcovi novokňazovi napísal, že dostal tento krížik ako novokňaz, obyčajný drevený, a dostal rado, že každý rok na jednu stranu bude vychádzať do 25 strieborné špetry za každý rok. Horizontálne vyberený. A po 25. na druhú stranu bude za každý rok pýchať zlaté špeliny. Neviem, či máme na druhý rok zlaté špeliny, kde strieborné vinina poznáme, ale my sme veľmi rádi, že ten tvoj krížik má už neviem tú drevenú podstatu, z ktorej sa začínal a z ktorej budú začínať o týždeň našich novokňazí. Ale má už pekne tú celú jednu stranu veľmi postriebrenú. My ti prajeme, aby tá druhá strana s tými žvátnymi štenými každým rokom viac a viac narastla. Asi v tom mysle prosby, ktorá zdieľam dnes uzbierať ako posledná. Aby si bol na tomto svete ako ohlasovateľ radostný zvesti Ježišovho Evangelia ako na pomocný spáse a tým, aby sa šírilo Božie kráľovstvo na zemi. Nech ti Pán Boh pomáha a za všetko ďakujem. Vaša 25-ročka, my tu v katedrále s vami
príbuzní, kňazi, reholníci sú dôkazom toho, že s Ježišom sa žiť oplatí, že s Ježišom sa žiť dá. Pán Boha, zaplať za všetko a za ďalšie zaplatníky vyprosujeme Božie požehnanie. Pán Boha, za to. V tej chvíli si bol znesený na všetko nezraditeľný. Ako ten, čo kráča svetom s pevnou ideou, vidí len cieľ. A mravenisko okolo, v ktorom každý ťa praga svojich snov, mnohokrát zaposlie k nebu, zasa krásnu ľudu. Takže to mi je podstata mi pesto všetkých deň, že všetko rovná sa denne. Lež to, čo ľudskú bytosť ctí, je pohľad tam, kde krv nevidí, nesmierne diáne na samotu, kde prúdi svetlo, kde sú bárany, čo srdčný pokoj nedajú, kým neožitujú sa ich návrhu. To je cesta, ktorú kráčať treba, s údivom bez zmyslu na zmysel. Veď otázniky si už iba kraj hviezdičky nesmierneho vesmíru. Tie objavujeme v noci našho času, kým nepríde deň. Ešte môžem aj niečo povedať. Keď som držal ten vzácny kodexný kávek, tak zažívam katedrálu, som si vedomil. Je to veľký dar, je práve tu. Takej koncentrácii ducha a minulosti môžem sláviť jubileum. Nerád hovorím dozadu a do minulosti, ale na tejto križovatke musím povedať, že Pán Boh okrem iného obdarujú ľudský život stretnutiami s veľkými ľuďmi. A ja som ich stretol v rodnom dome, v rodisku, v tej jednoduchosti oravských, liptovských aj spiských ľudí, ich životných osudov, náhľadov. Tam som asi najviac zbohatol. Preto som aj ľudí hĺbavých, mysliacich, tvorivých, bojujúcich. Pred nimi som nadobudol tú pravdivú pokoru. Mám ľudí obdiv. A keď od Badizovskej farnosti som sa dostal do blízkosti reholných sestier a teba, odtedy sprevádzajú, žiadne musím povedať, ich život je tajemstvo. Veľmi si ich vážim a hľadám odpoveď na ten otáznik, aký musí byť bohatý vnútorný zmysel, keď to ani človek nedokáže pochopiť. Bolo by hodné tu zhromáčiť a vymenovať všetkých ľudí, ktorí poznačia jedného jubilanta v 25-ke, ale naozaj ich je veľa. Mnohí ich poznáte, mnohí sú prítomní a mnohí sú v duchu alebo z večnosti spolu s nami. Oni tvoria nás a ja cítim, že človek je len jedným ohnívkom, čo prepája minulosť do prítomnosti, ale už má vytvoriť to ďalšie pokračovanie reťaze. Páči sa mi Šardlémova veta.
Ľudstvo si získa len ten, kto mu poskytne najviac nádej. Preto našou perspektívou Kristus. Preto si chceme z jeho posolstva zamilovaný život tak, ako on miloval, ako v každej podobe objímal, zožľakoval a dal aj svoj život za tým, ktorý život žijú, nesú a bojujú. Práve tieto horizonty života, plné a spravené z širšieho, sú takým hnacím motorom, ktorý obdivujem doma, ktorý badám vo svete, ktorému by som aj ja chcel poslúžiť. Rozšíriť národný a náboženský život. Tých ľudí, ktorých človek konkrétne stretá, tie možnosti, ktoré má, sú stálym motívom. Ak sa to niekým podarí, som rád, ale by sami po sebe viete, že ideál a hodnotný človek obdivuje, ale práve prvý zbadá svoju obmedzenosť a ľudskú slabosť. To slabé a ľudské sype mu to náručia Božieho milosrdenstva a do ľudského pochopenia. A to, čo sa podarilo, nech prináša s Kristom ovocie. Sa tak cítim medzi bohoslovcami, ja som tu medzi vami, pretože som ochorel, nie pretože som nejaká kvalita a mám taký vnútorný pocit, nehodnotný, že som medzi elitou východu. Celé východné Slovensko, čo vytvorilo, vypestovalo v vašej generácii, sa zhromačilo na Spišskej Kamenici. Preto je v nás predstavený asi vždy viac trény a slabosti vedieť, že pomáhame túto štafetu podávať ďalej, rozvíjať, ale všetci spolubratia, takéto nevyjadrujeme denne, asi preto to žijeme. Tieto dni sa zamýšľam nad úlohou a chcel by som definovať, kto to je kňaz. A spolu s novokňazmi, keď sa pripravovali na svetenie, sme asi došli k tomu názoru, že kňaz to je človek pre druhých, ktorý túto službu koná pravdivo a Kristovi. Človek pre druhých, pravdivo a Kristovi. Je to tak veľký ideál, o ktorý sa budeme musieť usilovať do smrti, ak nikdy nepovieme, že sme celkom nesebeckí, že v nás nie je kúsok márnivosti alebo priveľa ľudského, aby táto definícia bola nielen teória, ale prax. To, čo sa mi nepodarilo vyjadriť, nájdete na obrázku, ktoré vám v Bohoslovce rozdajú. Tam svätý Pavol v liste Efezanom vyjadril najkrajšie, čo cíti, keď bol ako nehodný povolaný za služobníka Božej milosti. A ak sa podarí do tejto katedrály, do seminára, do každého ľudského srdca vniesť trochu radosti, pravdy a všetkých hodnot, čo predniesol kazateľ, budem rád ďalej pokračovať, ale chcel by som to lepšie, preto v tom smysle prosím pre seba vašu priazeň, Božiu pomoc a zase na všetko, čo je pred vami, príjmite teraz moje jubilejné kňazské požehnanie. Pán s vami, Bye.
Nech usmerňuje k sebe vaše kroky a nech vás zachováva v pokoji a láske. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Pomáha.
A to bol veľký kultúrny zážitok. Tá kapitula sa stáva za duchovným a kultúrnym centrom. Tak, poď so mnou. Počíme sa pekne vítam, no? Za našu rodinu. Ty povedz prejav ako na primíciach. Ahoj, ty mi daj počuť. Povedz, kde mi boli sa. Ahoj. Ešte dlhé roky. Ale tak, to si vážim. A s kým pojedu všem tam tešia. Ja ale sa teším, že ty mi boli. Neboli? Ja vidím. Na slávnosti za dobré, že je optimistické. Ďakujem. Treba byť. Ďakujem. Maria. Ďakujem pekne. Nech sa vám darí, podradí. No poď, Marko. Poď, ideme. Čo pán doktor Kose? Ja som ti volala, čo dobre sa poštila tam. No poď, poď, prekožte ťa. U odky mám ono. Áno. Nebuď ho to. Kdeže mi, po pánsku? Keď som hovoril o tých vzácnych, jednoduchých ľudí, myslel som aj na vašu pamätku. Som rád, že sa prichádzame spolu tešiť. No a Jožko nikdy je dobrý, týchto zapadá. Закон послал. Да, я.